života. Áno? Prosím si slečnú učiteľ Moska. To som ja, kto je tam? Tu Jerry Ryan. Včera som vás videl u Oscara s 8 či 9 mŕtvolami, ktoré nepoznám. S Oscarom sme tak trochu známi, čo sa týka podrobností. Vážim 80 kg a meriam 185 cm. Aha, vy ste ten chlapík s černým klobúkom, čo po celý čas nič nepovedal, čo? Ja si beriete na biele klobúky. Začul som, že chcete predať chladničku. Čo keby som sa k vám skočil pozrieť? Ale čo? Na tú chladničku? Mne by to stačilo. Je to slušný výrobok americkej techniky, aby som mohol byť u vás... To nie je chladnička, iba ľadnička, obyčajná skrinka na ľad. No. A už som ju dala preč. To nie je od vás pekné. No, ešte som mu ju pomohla aj domov otrepať, taký ksicht. V živote som ho nevidela. Poslala ho Sofii, tak som mu to dala, aby som sa tej kysne zbavila. Čo ste mi to nepovedali včera večer? Nechcel som byť dotieravý včera večer. Čo? Dnes mám veľký deň, zmenil som názory aj život, tak som si povedal, že začnem tým, že sa do vás zastariem a prídem sa pozrieť. A už ju nemám. To som už počul. No tak vám ďakujem. Nemáte za čo. No. Tu som, spojte sa. Chcel som vás pozvať na večeru a do divadla. Na čo ste to neurobili? Tak bál som sa, že poviete áno alebo nie. No, asi by som povedala jasan. Tak vidíte, ako som to myslel. V poriadku, je nedeľa, musíme si zistiť, čo kde hrajú. Teraz mi je netaký jasan, či naozaj chcem. Prečo? Neviem, či by som si nemala dať pozor pred vami. Tuším, ste strašne komplikovaní. No to už ako. Mladý muž vás prostredníctvom ľadničky chce pozvať na večeru. Vy mu poviete, že nejakej ľadničky nie. On čaká, že ho pozvete aj bez ľadničky. Vy však okrem tej ľadničky o nič neprejavíte záujem. Počúvajte, o čo vám vlastne ide? Nejako si o nič nejde. A vám? Tak teda, ak sa nemýlim, ja som ženská, vy ste chlap. Tak sa konečne rozhodnite, čo chcete. Potom ma pozviete na tú večeru a rozhodnem sa aj ja. Kedy? Čo kedy? No kedy odídeš? Ale prosím ťa, neposielaj ma hneď do trantárie. Tak ľahko sa ma nestrasieš. Ja sa musím podľa toho zariadiť. A čo si máš čo zariadovať? No, si sa dám zasa dokopy s Jakeom. Neveril by si, ale on má čo dať dievčaťu. Ak ma dobre rozumieš. To nie je to jediné, čo som pre teba znamenal. Povedz aspoň raz v živote pravdu. Koľko? Dobre. Prečo nejdeš k doktorovi, keď má zase ťažkosti so žalúdkom? Aby mi povedal, aby som sa nerozčuľoval. Je to veľmi zlé? Ublížil som ti? Ja som, že si mi ublížil. Čo som zo železa, či čo? Ani si sa neospravedlnil. No, s tým si mohla rátať, nie? Ja som. No, tak prepáč. Som ti povedala, že ma raz mlátiš. A už je to tu. Nech ťa to tak obšťastňuje, ja ti poslúžim, kedy chceš. A kto je tu obšťastnený, také za ucho?